Patrik dnes má sviatok, tak si to pripomeň. 31 rokov, stále pevný ako kameň. Kamoš, na ktorého sa môžeš obrátiť hneď. Keď niečo horí, on to vie vždy pochopiť a uhasiť, a to hneď. Bádice sú miesto, kde má svoj dom, kde každý vie, že Patrik je ten správny chlap v ňom. Airsoft je jeho svet, kde to fakt to vláda. Hrá čisto férovo, nejaké podvody, žiadna zrada. Keď trénuješ s ním, cítiš, že má drive, vie ťa posunúť ďalej. A to nie je žiadny hype, robiť trénera srdcom, nie prefekt. Vieš, že každý krok dopredu je veľký projekt. Patrik dnes má sviatok, tak si to pripomeň. 31 rokov, stále pevný ako kameň. Kamoš, na ktorého sa môžeš obrátiť hneď. Keď niečo horí, on to vie vždy pochopiť a uhasiť, a to hneď. Patrik dnes má sviatok, tak si to pripomeň. 31 rokov, stále pevný ako kameň. Kamoš, na ktorého sa môžeš obrátiť hneď. Keď niečo horí, on to vie vždy pochopiť a uhasiť, a to hneď. Keď máš problém, stačí mu len zavolať. On nezaváha, príde, pomôže, ide makať. Nie je to typ, čo povie nemám čas. On stojí pri tebe, keď svet padá na obraz. Partia s ním vie, že je to chlap na úrovni. Bez zbytočných rečí, bez falošnej povýšenosti. Tak zdvihnime poháre všetci, čo sme tu. Za Patrika, čo dodrží slovo od začiatku až po koniec. Patrik dnes má sviatok, tak si to pripomeň. 31 rokov, stále pevný ako kameň. Ostávaj taký, aký si, to je tvoj najväčší dar. Všetko najlepšie, brat môj, nech ti život hrá jak rapový song. Jak rapový song. Patrik dnes má sviatok, tak si to pripomeň. 31 rokov, stále pevný ako kameň. Kamoš, na ktorého sa môžeš obrátiť